Judáš vzal kohortu a sluhov od veľkňazov a farizejov a prišiel ta s lampášmi, fakľami a zbraňami. Ale Ježiš, keďže vedel všetko, čo malo na ňo prísť, popodišiel a opýtal sa ich. Bol s nimi aj zradca Judáš. Ako im povedal, ja som, súdy a popadali na zem. Znova sa ich teda spýtal, koho hľadáte? Keď teda mňa hľadáte, týchto nechajte odísť. Tak sa malo staniť slovo, ktoré povedal. S tým, ktorý si mi dal, Šimon Peter mal meč. Vytasil ho, zasiahol ním veľkňazovho sluhu a odťal mu pravé ucho. Sluha sa volal Malchus, ale Ježiš Petrovi povedal: Schovaj meč do pošvy, a zda nemám piť kávy, ktorý mi dal Otec. Kohorta veliteľa židovských sluhovia Ježiša chytili, zviazali ho a priviedli najprv k Anášovi. Bol totiž tesťom Kajfáša, ktorý bol veľkňazom toho roka. A bol to Kajfáš, čo porádil Židom, je lepšie, ak zomrie jeden človek za ľud. Za Ježišom šiel Šimon Peter a iný učeník. Ten učeník sa poznal s veľkňazom a vošiel s Ježišom do veľkňazovho dvora. Peter však ostal vonku pri dverách. Potom ten druhý učeník, čo sa poznal s veľkňazom, vyšiel, prehovoril s vrátničkou a voviedol ta Petra. Tu vrátnička povedala Petrovi: Nie si aj ty z učeníkov toho človeka? On vravel: Nie som. Stáli tam sluhovia a strážnici, ktorí si rozložili oheň, lebo bolo chladno a zohrievali sa. S nimi stál aj Peter a zohrieval sa. Veľkňaz sa vypytoval Ježiša na jeho učeníkov a na jeho učenie. Ježiš mu povedal: Ja som verejne hovoril o svetu. Vždy som učil v synagóge a v chráme, kde sa schádzajú všetci Židia. Ani som nehovoril tajne. Prečo sa pýtaš mňa? Opýtaj sa tých, ktorí počuli, čo som im hovoril. Oni vedia, čo som hovoril. Ako to povedal, jeden zo sluhov, čo tam stál, udrel Ježiša po tvári a povedal: Tak odpovedáš veľkňazovi? Ježiš mu odvetil: Ak som zlé
ubiješ. Šimon Peter tam stál a zohrieval sa. I pýtali sa ho, nie si aj ty z učeníkov? On zaprel. Nie som. Jeden z veľkňazových sluhov, príbuzný toho, ktorému Peter oťal ucho, vravel. A nevidel som ťa s ním v záhrade? Peter znova zaprel a v tom zaspieval kohút. Od Kajfáša viedli Ježiša do vládnej budovy. Bolo už ráno, ale oni do vládnej budovy nevošli, aby sa nepoškvrnili a mohli jesť veľkonočného baránka. Preto vyšiel von za nimi Pilát a opýtal sa: Akú žalobu podávate proti tomuto človeku? Odpovedali mu: Keby tento nebol zločinec, neboli by ste ti ho vydali. Pilát im povedal: Vezmite si ho, tvi a súďte podľa zákona. Židia mu odpovedali: My nesmieme nikoho usmrtiť. tak sa malo splniť Ježišovo slovo, ktorým naznačil, ako smrťou zomrie. Pilát opäť vošiel do vládnej budovy, prevolal si Ježiša a spýtal sa ho. Si židovský kráľ? Ježiš odpovedal. Hovoríš to sám od seba, alebo ti to iní povedali o mne? Pilát odvetil. Vari som ja Žid, tvoj národ a veľkňazi mi ťa vydali. Čo si vykonal? Ježiš povedal. Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa vyhýli, aby som nebol vydaný Židom. Lenže moje kráľovstvo nie je stáďaľto. Pilát mu povedal, tak predsa si kráľ. Ježiš odpovedal. Sám hovoríš, že som kráľ. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo pravde. Každý, kto je z pravdy, počúva môj hlas. Pilát mu povedal: Čo je pravda? ako to povedal, znova vyšiel k Židom a vraveli: Ja na ňom nenachádzam nejakú vinu. Je však u vás zvykom, že vám na Veľkú noc prepúšťam jedného väzňa. Chcete teda, aby som vám prepustil židovského kráľa? Oni znova kričali: To nie, ale
po tvári. Pilát znova vyšiel a povedal im: Pozrite, privádzam vám ho von, aby ste vedeli, že na ňom nejakú vinu nenachádzam. Ježiš vyšiel von s trňovou korunou a purpurovom plášti. Pilát im povedal: hľa, človek. Len čo ho zazreli veľkňazi a ich sluhovia, kričali: Ukrižuj! Ukrižuj ho! Pilát im povedal: Vezmite si ho a ukrižujte, ja na ňom nenachádzam vinu. Židia mu odpovedali: My máme zákon a podľa zákona musí umrieť, lebo sa vydáva za Božieho syna. Keď to Pilát počul, ešte väčšmi sa naľakal. Znova vošiel do vládnej budovy a spýtal sa Ježiša: odkiaľ si? Ale Ježiš mu neodpovedal. Pilát sa ho spýtal: so mnou sa nechceš rozprávať? Nevieš, že má moc prepustiť ťa a moc ukrižovať ťa? Ježiš odpovedal: Nemal by si nado mnou nejakú moc, keby ti to nebolo dané zhora, preto má väčší hriech ten, čo ma vydal tebe. Usiloval prepustiť ho, ale Židia kričali: ako prepustíš, nie si priateľom cisára. Každý, kto sa vydáva za kráľa, stavia sa proti cisárovi. Keď Pilát počul tieto slová, vyviedol Ježiša von a sadol si na súdnu stolicu na mieste zvanom Lithostrotus, po hebrejsky Gabata. Bol prípravný deň pred Veľkou nocou okolo poludnia. Tu povedal Židom: hľa, váš kráľ. Ale oni kričali: preč s ním, ukrižuj ho. Pilát im povedal: vášho kráľa mám ukrižovať? Veľkňazi odpovedali: nemáme kráľa, iba cisára. Tak im ho teda vydal, aby ho ukrižovali, a oni prevzali Ježiša. A s ním iných dvoch z jednej i druhej strany, Ježiša v prostriedku. Bolo tam napísané: Ježiš Nazarecký, židovský kráľ. Tento nápis čítalo mnoho Židov, lebo miesto, kde Ježiša ukrižovali, bolo blízko mesta a bol napísaný po hebrejsky, latinsky a grécky. Židovskí veľkňazi povedali Pilátovi: nepíš židovský kráľ, ale on povedal: som židovský kráľ. Pilát odpovedal: čo som napísal, to som napísal. Keď vojaci Ježiša ukrižovali, vzali jeho šaty a rozdelili na 4 časti, pre každú
Preto si medzi sebou povedali, netrhajme ho, ale losujme on, čí bude. Aby sa splnilo písmo, rozdelili si moje šaty a o môj odev hodili los. A vojaci to tak urobili. Potom Ježiš vo vedomí, že je už všetko dokonané, povedal, aby sa splnilo písmo. Bola tam nádoba plná octu. Nastopili teda na izop špongiu naplnenú octom a podali mu ju k ústam. Keď Ježiš okúsil ocot, povedal: Je dokonané. Naklonil hlavu a odovzdal ducha. Aby nezostali telá na kríži cez sobotu, lebo v tú sobotu bol veľký sviatok. No keď prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvý, kosti mu nepolámali, ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. A ten, ktorý to videl, vydal o tom svedectvo a jeho svedectvo je pravdivé. On vie, že hovorí pravdu, aby ste aj vy uverili. Toto sa stalo, aby sa splnilo písmo, kosť mu nebude zlomená. A na jednom mieste písmo hovorí: uvidia, koho prebodli. To
Poprosil Piláta, aby mu dovolil sňať Ježišovo telo. Išiel teda a sňal jeho telo. Prišiel aj Nikodém, ten, čo bol kedysi u neho v noci. Priniesol asi 100 libier zmesi mirhy s alou. Vzali Ježišovo telo a zavinuli ho do plátna s voňavými olejmi, ako je u Židov zvykom pochovávať. Tam teda uložili Ježiša, lebo bol židovský prípravný deň a hrob bol blízko. Počuli sme slovo Pánovo.